Edukačná úloha s abecedou trocha inak. Doplňovačka. Pre dieťa položíme niekoľko kartičiek. 2, 3, 4, 5. Čím viac, tým väčšia náročnosť. Povieme prvú slabiku slova z jednej kartičky, ktorá je položená pred dieťaťom. Úlohou dieťaťa je správne doplniť zvyšok slova. Napríklad ja, voda, električka, cibuľa, pizza. Výborne! Táto edukačná úloha je zameraná na schopnosť uvedomovať si zvuky, narábať s nimi a identifikovať ich poradie v slove. Navyše rozvíja sluchové vnímanie, schopnosť uvedomiť si hláskovú a slabikovú štruktúru slova a komunikačné schopnosti.